dneska tu bude video, aké aplikácie mám v telefóne. Ideme na to. Ako prvú aplikáciu, čo už ani nemusím sťahovať, kde voláme, je tu telefón. To ja asi nemusím ukazovať, čo to je. Každý to pozná. Ale ďalej tu máme internet, na ktorom niečo vyhľadávam, nejaké veci. Takže tak. A ideme ďalej. Napríklad galéria, tu vám nebudem ukazovať, lebo sú tam nejaké osobné veci, alebo fotky, takže tak. Ale ďalej tu je fotoaparát. Fotoaparát, to je proste normálna vec, kde fotíte a nahrávate videá. Ďalej je to video, kam sa vám uložujú videá. Ďalej tu mám rádio, jeho ani nepoužívam, takže tak. Nepoužívam ho, ale niekedy ho skúsim zapnúť. Ale ďalej tu máme kalkulačku. Počkaj, ja si urobím nejaký príklad. 9x9 je koľko? 81. Dobre, je to dobré, keď nemáte radi matematiku ako ja, ale musíte to robiť. Normálne počítať, ale aby som to chcel urobiť na kalkulačke, ale vlastne nemôžem. Ďalej sú to hodiny, toto ukazuje o koľkej, alebo koľko je hodín, alebo toto je iné. Toto je hodiny, sú tu budík, svetový čas, stopky, časovac. Neviem, prečo tu mám budík na 10:30. Asi nejaký film. Dobre, ďalej. Nebudeme to riešiť. Ďalej tu mám Galaxy App. Je to ako obchod Play. Proste sú to hry. Ďalej. Čo tu máme? Napríklad nastavenia, tam sú robiť nejaké veci. A ďalej je tu aplikácia YouTube, kde pozerajte toto video. Mám tu nejaké nové videá. Hello Neighbor, Gamer, takéto veci. Exploited. A môžeme ísť už von. Ja si zatiaľ toto urobím. Wow, koľko som videl. Dobre. A je tu ďalšia aplikácia, je to obchod Play. Tam si stiahujete nejaké hry. Tu. Dobre, ďalšia aplikácia je tu Chrome. To je ako Google, napíšete si nejakú vec, čo chcete vyhľadať. Nie je to zaujímavé. Ďalej, sú to mapy. Tak tu sú mapy, proste, čo chcete vyhľadať nejaké mesto, chcete si to pozrieť. Ďalej, tu mám zložku. Je to Google. Google je na vyhľadávanie vecí, takže tak. Ďalej tu mám hlasové vyhľadávanie, to je o to, že napríklad poviem teraz YouTube. Ona je nedostupná, ale nevadí. Ide o to, že poviem YouTube a ona ma to pošle do YouTube, takže tak je to ako vyhľadávač Google. Ale nemusíte písať, jen budete hovoriť. Ďalej tu mám Gmail, tam nie je nič zaujímavé, nejaké správy, blbosti. Filmy Play. Ako som túto aplikáciu našiel, tak som si myslel, že tieto filmy si môžem pozrieť zadarmo. No. Nie je to tak, nevadí. Sú tu nejaké filmy, mohlo by sa vám páčiť nejaké filmy, ľudia. Napríklad Troll, Šmolkovia, takéto filmy, rozprávky, takéto veci, Avatar. Proste takéto veci. Ďalej je tu hlasový záznamník, kde si niečo nahrajete, neviem čo, ale dobre. Ďalej je tu aplikácia, ktorú som si ja stiahol, je to Subway Surfer. A tieto aplikácie boli aj na nejakom videu, ale už si nepamätám názov. Takže tak, pozrite si to. Ďalej je tu aplikácia Piano Tiles, ktorá je proste piano, hrajete to a takže tak. Je to normálne piano. Je na telefóne. Je tu ďalšia aplikácia, volá sa Meetalking Tom. Proste musíte chovať tú mačku, alebo ako to povedať, že sa o ňu musíte starať. Musíte jej dať jesť, hrať sa s ňou, ísť na záchod a ísť spať, takéto veci. Ja som už na leveli 23, tak je to super. A ďalej je tu aplikácia, ktorú používam preto, lebo na
toto video. Ja si teraz táto aplikácia Secerer Pro 2 vám nahrám obrazovku toho telefónu. Takže je to super aplikácia. Takže to boli všetky aplikácie. Takže ľudia, to je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like. Ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to bude všetko. Dajte like, odbierajte náš kanál a čau!